Ona je Víla. Princezne, vy ste nádherné. A máte už aj princov? Dneska si ich nájdete, prídete určite k takému krásnemu, lebo ja vám ich pričarujem, aby ste mali s kým tančiť. Dobre, krásavice, choďte naspäť, lebo zase idem čarovať. Čari, Mári, abrakadabra, dexem, poplexo, šupiplex, simsalabim. Nech tu všetkých teraz, Spidermanov, bojovníkov, aj taekwondistku vidím pri sebe. No takto sa mi postavte, všetci sa na vás budú pozerať. A vy ste kto? Ja som pirát. Ty si pirát, ty si nebodaj tomu Húkovi kamarát, pirátovi, s tou rukou železnou. A toto je čo? Cowboy. Aha, teba poznám, ty si Spiderman? Ty lezieš ako pavúk po stene, tu ti je kamoš. A toto je kto? Indián. Ako robí správny indián? Smeje sa len. Deti, ako robia indiáni? No toto je krása. Tu je nejaký pomstiteľ. Zoro. Ako sa ty volá? Zoro je. No toto sú krásne postavy. A ty, malička, si kto? Ivka. Ivka. A čo si ty? Aká má? Taekwondistka. No, som zabudla aj princeznám. Zatlieskame aj Spiderman.